A tie vlasy úplne vzadu, také zachumalené. A také oči mám. Hej, také kryžlavé. Áno. Tak čo by sme dneska vyviedli? Mám chuť úplne ju ponížiť. Viete o tom, že on nájdu môjho brata? To fakt. No. Tak by sme ho mohli nejako znemožniť. Keď pôjde okolo, tak ju potkneme. Presne, to je dobrý nápad. Ideme. Martin! Áno? Poď sem! Áno? Ahoj, ako sa máš? A dá sa, vy? Ahoj. Ona nevie, Martin! Stále proti nej! Ste normálni, alebo čo? Martin, a ty vieš o tom, že ona je do teba? Čo? No, fuj. Tak tu Veronika, alebo Kika, ale heto, tá šaptáva, no pravda. No, ja som sa čudovala. Ja už nechcem chodiť do tejto školy. Prečo? Veď máš mňa. Každý ma tu len ponižuje. Ale však ja ťa mám rada, a oni, aj bože. Oni sú proste, to sa nedá ani nazvať, ich si To nevšímaj. nikto ma nemá rád. Však Peter sa ťa ešte zastal a ja ťa mám rada. Z toho si nič nerob. Bude ja teba. Ja. Prezývanie, ponižovanie, odsudzovanie, Podceňovanie. urážanie, pohováranie. Prejavom Šikanovanie. Šikanovanie môže vašich kamarátov totálne odrovnať. Toto bol len film, v skutočnosti sme všetky dobré kamaráty.